Tak nachádzate sa v obci Borová, je to pri Trnave a priamo sme v mojom ateliéri, kde pracujem. Je to stará stodola, ktorú som si vlastne takto prerobil na ateliér, kde môžem kľudne pracovať a mám veľký priestor pre svoju činnosť. Vidíme tu už vlastne tie sochy, takže čo to je, pre koho to je? Tak je to pre České a Slovenské centrum v štáte Iowa v Amerike, kde sa rozhodli postaviť orloj. A ja som ten, čo vyrába figurky, ktoré sa točia vlastne hore v tom karuseli. Každá socha má 1,20 m presne, pretože sú tam 4 mm rozdiely, pretože ten mechanizmus je veľmi presný. Sú vyrobené z dubového dreva a vážia okolo 30-40 kg. Všetky diela reprezentujú určitú skupinu ľudí, napríklad baníkov, robotníkov, tanečníkov, takže sú to rôzne príbehy, ktoré sa takto zgrupujú a zhmotnievajú v týchto jednotlivých sochách. Sochy budú osadené v Cedar Rapids v hodinovej veži Národného českého a slovenského múzea knižnice v Spojených štátoch amerických. Otvorenie orloja sa uskutoční 27. septembra tohto roku za účasti prezidentov Českej a Slovenskej republiky. Dúfame, že budeme mať zastúpenie aj za americkú stranu. Tento orloj bude mať to špecifikum, že bude plne digitalizovaný, takže pôjde o vzdialený prístup a skutočne bude monitorovaný a ovládaný z Prahy, nielen zo Cedar Rapids. A tá spolupráca a komunikácia v rámci tohto projektu inštalácie orloja pražského typu v Spojených štátoch amerických vlastne prebieha už 2 roky a teraz sme vo finálnej fáze, takže čaká sa už iba na prevezenie v mechanizmu a figurín a v septembri dôjde k inštalácii a k spusteniu orloja. Orloj je vlastne bude jediným orlojom v celej Severnej Amerike. Je to pre nás čest a obyvateľom tu je 465. Veľa ich ani nevie, že máme umelca a takého dosť významného, ktorý má už viacero prezentácií za sebou, ale myslím si, že teraz to zviditeľní aj obec medzi ľuďmi, že teda máme nejakého takého suseda, ktorý sa zviditeľní v Amerike. A samozrejme som rád aj, že tá Borova bude mať tam tú hviezdičku, že toto je tu. Prichádza k nádhernej symbolickej chvíli, kedy priamo pán Haršovaný, umelec pôsobiaci vlastne v dedine na Borovej z dreva, ktoré myslím, že z Orešian tu na blízko, vyrobil symbolických 12 postav, ktoré symbolizujú slovenský kus histórie, kultúry. A myslím si, že ten symbolický moment je o tom, že tie sochy budú na orloji v mestečku Cedar Rapids v štáte Iowa pri inštitúcii, ktorá je najväčším múzeum slovenskej a českej kultúry na celom americkom kontinente. Som veľmi rád, že spoluprácu, ktorú sme začali takto pred rokom so Cedar Rapids aj so štátom Iowa, s našou univerzitou Sv. Cyrila Metoda, Trnavským krajom, má aj podobu toho, že sa dostanú priamo sochy odtiaľto z Borovej a budú vlastne súčasťou tohoto orloja.